Viem, že som tak rýchlo zjedla a to on moje postupne si presúval tam. Ahojte. Čo máš? Čo piješ? Pijem Tiden. A ako chutí? Požuj a povedz nám tvoje pocity. Požuj, vyskúšaj ho a povedz nám, že aká príchuť, čo ti to pripomína a či to je dobré. Pardon. No? Dobre. Pomaly? Dobre je to. Tu sa pozeraj. Ďakujem aj vám, čo ste to vyrobili. A pripomína mi to ako malina. Ako malinovky zo sodovkárni, však? No, z Iggy. No presne tak, ako malinovky z Iggy, hej. Však. Hej. Ok, tak čau. Ahoj. Majte sa všetci pekne. Dovi.